Ahojte, dobré ráno. Som veľmi rád, že môžem otvoriť túto konferenciu. Volám sa Jakub Tomiš. A byť prvým, to má také rôzne úskalia. Prednedávnom som bol prvým speakerom na jednej konferencii v Seredi a tam to vyzeralo asi takto. Tam sedí moja priateľka, dali sme tam pár plišákov. Som veľmi rád, že tu žiadnych plišákov nepotrebujeme, lebo je tu tak veľa mladých ľudí, ktorí prišli si vypočuť nejaké myšlienky, tak aspoň niekomu to môžem povedať. A každý návod, že ako spraviť dobrú prezentáciu, hovorí, že začne otázkou, tak mňa napadá iba jedna, že kto z vás už počul o Dolnom Lopašove, nech sa prihlási. Celkom dosť, ale máme tu mnohých, ktorí nevedia nič, takže to je veľká príležitosť vám niečo o ňom povedať. Začneme názvom. Ako hovoril Majo, je to Dolný Lopašov, ale každý to vždy nejak popletie, aj Majo si to musel prečítať. Ale najčastejšia otázka je, že či existuje Horný Lopašov. Horný Lopašov neexistuje, existuje iba Lopašov. Prečo to tak je, neviem, ale proste skúste si zapamätať, že Dolný Lopašov. Takže to máme názov, tak poďme na geografiu. Geograficky je ten Dolný Lopašov tu, je asi 85 km od Bratislavy, žije tam 1000 obyvateľov. A ako každá správna obec, máme 3 centra kultúry a tými sú Šenk, Ihrisko a Kostol. A okrem toho sa tam dejú samozrejme mnohé také tradičné podujatia, ktoré určite z dedín poznáte. A táto dedina vlastne bola do 10 rokov môjim celým svetom. Celý život som tam prežil, mal som tam prvé kamarátstva, hrával som tam futbal a tak ďalej. A potom som sa rozhodol ísť na gymnázium do Piešťan, na 8-ročné gymnázium. A tam som prišiel a každý hovoril, že odkiaľ je. Tak väčšina bola z Piešťan, a ja keď som povedal, že som z Dolného Lopašova, tak tá reakcia bola asi takáto. Teda oni to brali ako nejaké negatívum, smiali sa mi, že to je zapadákov, to ani nie je na mape. To je pravda, že na mape to až tak nie je na niektorých. A mne to bolo tak ľúto, že prečo sa smejú tomu Dolnému Lopašovu, že veď tam sa deje veľa vecí. Oni sa mi smiali, že tam sa chodia vrány otáčať, že tam líšky dávajú dobrú noc a podobné. Poznáte to určite z iných dedín. A ja som sa pomaly začal za tú dedinu trošku hanbiť. Nepomáhali mi ani médiá. Aby ste dobre videli, že obec Dolný Lopašov v okrese Piešťan je najnebezpečnejšou obcou v Trnavskom kraji. Pozor na to. O pár rokov vyšiel opäť tento článok. Pri domovej razii zadržali kokain, heroín, pervitín. Asi nemusím hovoriť, že kde. No ja by som vám chcel povedať, že k čomu ma to motivovalo tieto také negatívne veci a že čo sme teda urobili. A v druhej časti by som skôr chcel hovoriť, že čo mi to dalo. A tá druhá časť bude tak trochu aj o vás. Čiže teraz začnem tou prvou časťou, ktorá bude viac menej o mne a o Dolnom Lopašove. Takže sme sa rozhodli založiť občianske združenie Lepší Dolný Lopašov, kde sme si povedali, že budeme niečo robiť tak, aby sme mohli povedať, že sa u nás niečo deje a že aby som mohol odpovedať na to, že u nás sa nič nedeje. Tak sme spravili najprv kultúrny víkend, kde boli nejaké výstavy starých fotografií, boli tam čítačky, rôzne koncerty, cestovateľské prezentácie, veci, ktoré sú v meste bežné, ale na dedine takmer nikdy neboli. A teda sme sa báli, či tí ľudia prídu a ľudia prišli. Prišlo veľa, veľa ľudí, bolo tam asi 400 ľudí nielen z Dolného Lopašova a to nás tak motivovalo k tomu, aby sme pokračovali ďalej. Tak sme zorganizovali potom pozorovanie hviezd, neskôr to bolo letné kino a ako vidíte, všetky tie veci sú tak na kolene, že letné kino znamená postavené lešenie, murárske lešenie a zbúchané dosky od miestnych stolárov a požičané všetko, čo sa dalo požičať. Ale pre mnohých ľudí to bolo prvýkrát, kedy boli v kine, takže aj toto malo zmysel. Potom ma napadlo, že by sme mohli spraviť u nás lavičky, pretože u nás je málo miest na sedenie a nechcel som, že aby to boli obyčajné lavičky, ale aby tie lavičky boli aj niečím zaujímavé. Tak som oslovil dvoch miestnych výtvarníkov, oni nakreslili nejaké takéto skice a našli sme mladého stolára a za 2 mesiace sme osadili prvú lavičku. No a mňa vždy tak baví, že keď niečo robím, aby tam bol aj dôvod pre ľudí, aby sa stretli. A tak som teda vymyslel, že spravíme krst lavičky. Keď som to povedal kamarátom, tak oni mi povedali, že ako v tebe úplne šibe. Že krst lavičky, čo to znamená? Že čo to znamená krst lavičky? Prečo by sa mala lavička krstiť? Tak ja som povedal, že neviem, vyhlásime to v rozhlase, pokrstíme, uvidíme, čo sa bude. Tak sme to vyhlásili v rozhlase, pokrstili a prišlo asi 250 ľudí. Hrala tam dychovka, čapovala sa pivo, všetko možné, proste krz lavičky. Asi prvý na svete.
A teraz som fakt rád, že keď tam ľudí vidím sedávať, že vidím, že to malo zmysel. A tá lavička nie je len jedna, ale sú zatiaľ tri a ďalšie aj budú. Táto je napríklad pri vodnom zdroji, čiže je tam taký vodný motív, ako tam vidíte. Potom ďalšia je na ceste do lesa a na nej je zase taký prírodný motív. A teda vznikli tri takéto priestory, kde si ľudia môžu sadnúť. A čo bolo zaujímavé, že hneď ako sme tieto tri lavičky osadili, tak pár týždňov na to sa zobrali štyri ďalšie rôzne skupiny a osadili vlastné lavičky tam, kde im to prišlo zaujímavé. Bez toho, aby sme to nejak, aby sme ich k tomu vyzývali, tak oni sami osadili lavičky tam, kde im to prišlo prirodzené. Tak to ma veľmi potešilo. A potešilo ma aj, keď sa ozval potom kamarát, ktorý je novinár, a povedal, že Jakub, keď sa tebe daria tieto veci organizovať, tak poďme vydávať obecné noviny, že u nás nikdy žiadne noviny neboli. Tak sme dali dokopy redakciu, stretli sme sa a už rok tie noviny vydávame a tento rok už je teda druhý ročník tých novín. Takisto prišli za mnou dve mamičky a povedali, že Jakub, chceli by sme pod lepším Dolným Lopašovom spraviť materské centrum. A ja som rozmýšľal, že čo materské centrum, že čo to má byť, že miesto, kde sa budeme stretávať, že stačí nám jedna miestnosť a my to už nejak urobíme. Tak sme im teda dali jednu miestnosť, pomohli sme im ju vybaviť a oni to už tak nejak urobili. A teraz sa tam stretávajú dvakrát do týždňa a spolu organizujú rôzne akcie a tak ďalej. A rozmýšľal som, ako prezentovať ten Dolný Lopašov aj tak navonok. Vymyslel som takéto tašky, teraz ich je asi 100 kusov u ľudí a začala sa deť zaujímavá vec, že ľudia začali posielať fotky z výletov s tou taškou. Takže tá taška už bola v Amsterdame. Toto som fotil ja, to sa priznávam. Potom bola v Bruseli, to som už nefotil ja. Bola dokonca v Sydney v Austrálii, aj s novinami, ako vidíte. Taktiež v San Francisku. No a môžem povedať, že tá taška už precestovala viac než ja. A chcel by som vám povedať, že mám tu 5 takých tašiek a cez prestávku, ak budete mať záujem, tak za mňou príďte a povedzte, že Jakub, ja by som chcel tašku. Ak budete medzi prvými 5, tak vám tú tašku dám. Stačí iba prísť a povedať, zadarmo samozrejme. No a čo som sa pri tomto všetkom naučil, že je veľmi dôležité veriť svojim nápadom. Že keď vás napadne, že osadím lavičku, niekde v posteli vás to napadne, alebo v električke, tak tú lavičku proste osadte a skúste pozrieť, že čo sa udeje. Lebo keby som tým svojim nápadom neveril a vždy by som ich zahodil a povedal si, že však to je blbosť, tak by sme asi nikdy neboli nominovaní na cenu Most medzi 5 najlepšími projektami na Slovensku. Asi by nikdy o nás nebola reportáž na Markíze, aj keď to by sme asi nejak prežili. Nikdy by som sa nestretol s prezidentom a asi by som nikdy nevyhral voľby v Dolnom Lopašove ako poslanec na prvom mieste. A asi by vždy stále bol tým najvyhľadávanejším článkom ten o drogách a nevznikali by zase články takýchto, ktorých sú už desiatky. Že teraz, keď si dáte do Google Dolný Lopašov, tak viac menej tie pozitívne prerážajú tie negatívne. A čo sa stalo zaujímavé, že pred pár týždňami mi napísala jedna žena, ktorú som nikdy v živote nevidel, že ahoj Jakub, o pár dní sa sťahujeme do Dolného Lopašova, už sa teším, páči sa mi, čo sa tam deje. A mne to prišlo také divné, že prečo mi to píše, a zistil som, že ona je z Piešťana, hľadala nejaké miesto, kde by sa presťahovala na dedinu. A ponúkali sa aj rôzne dediny, našla domy v rôznych dedinách a vybrala si práve Dolný Lopašov kvôli týmto veciam. A to mi prišlo také zaujímavé, že niekto sa prisťahoval do Dolného Lopašova kvôli tým aktivitám. No a ak chcete ten príbeh Dolného Lopašova sledovať aj naďalej, tak si pozrite stránku Lepší Dolný Lopašov na Facebooku. A tým by som teda ukončil tú prvú časť, ktorá bola viac menej o mne. A teraz sa skúsime trošku posunúť na to, aby to bolo aj trochu o vás. Aj keď to bude až tak v závere. Takže čo som si uvedomil? Uvedomil som si, že keď hoci čo robíme, tak nereprezentujeme iba seba, ale častokrát aj niečo viac. Napríklad vy tu teraz zastupujete svoje školy. Každý z vás tu je za nejakú školu a už reprezentuje nejak aj tú školu. Ja teraz tu reprezentujem Dolný Lopašov, že keď budete niekde počuť o Dolnom Lopašove, tak si spomeniete práve na mňa, lebo možno nikoho iného nepoznáte odtiaľ. A to, ako ja na vás pôsobím, tak budete mať pocit z toho Dolného Lopašova. A takisto, keď som bol napríklad na Erasme, tak tam som zastupoval vlastne celé Slovensko. Častokrát sme tam boli ľudia z rôznych krajín a my sme ma pýtali, že čo je to Slovensko, nikdy sme o tom nepočuli. A ja som im o tom hovoril pozitívne. Hovoril som im o tom, že tu máme parádny festival Pohoda, o tom, že tu máme krásne hory a vynechal som tie také negatívne veci, ktoré sa stále opakujú. A môžete ma vidieť aj tu na fotke s nápisom Slovakia, kde som chcel prezentovať, že som zo Slovenska.
A zaujímavá vec sa stala v súvislosti s týmto môjmu kamarátovi Ladislavovi Zuburovi, ktorý chodí na také pešie púte a jedna púť bola cez Turecko a on zablúdil do dedinky, v ktorej boli sami moslimovia a nikdy v živote nevideli Európana. A on bol vlastne prvý Európan, ktorý tam vkročil a tie reakcie boli takéto. Že pozerali na neho, že cudzinec, pozor, čo chce, to je určite nejaký... Proste mali veľmi také negatívne reakcie na neho, ale chvíľu, keď sa s nimi rozprával a reprezentoval tú Európu ako jednotlivec, tak zrazu to bolo všetko v pohode a pritom som si tak uvedomil, že ten ľudský kontakt je naozaj veľmi dôležitý, lebo pokiaľ je niečo také vzdialené, nepoznané, tak máme k tomu také výhrady často a niektorí sa možno aj boja. A taký zaujímavý výrok je z jednej pesničky od Živých kvetov, že najväčší strach cudzincov je tam, kde žiadny neboli. A na to si teraz častokrát spomínam posledné týždne. Ďalšou vecou, ktorú vám chcem povedať, že asi poznáte tento výrok. Potreboval by som od vás, aby ho niekto doplnil. Že buď zmenou, ktorú chceš vidieť. Počul som vo svete, to som chcel, aby ste povedali, takže paráda. Buď zmenou, ktorú chceš vidieť vo svete, to je taký výrok. Ale je to také veľmi všeobecné, abstraktné, čo si pod tým predstaviť. Ale možno to stačí trošku zmeniť a povedať, že buď zmenou, ktorú chceš vidieť v tvojej škole a hneď sa za tým dá niečo jednoduché predstaviť. A keď už budem zmenou v tej svojej škole, tak potom môžem byť zmenou na tej mojej ulici alebo v mojom meste a potom môžem byť už zmenou dokonca aj na celom Slovensku. Pretože je veľmi dôležité a svet potrebuje takých hrdinov každého dňa. Takých malých hrdinov, ktorí sa postavia v tej električke, keď nastúpi staršia pani a nepozerajú sa z okna. A neboja sa povedať svoj názor v triede, keď všetci ostatní hovoria niečo iné. A zodvihnú špak, ktorý niekto zahodí na zem, priamo pred ním a povie mu, že prosím ťa na budúce to hoď do toho koša. Lebo keď budeme nad týmito drobnými vecami len tak mávať rukou, že veď to je jedno, to nemá zmysel, tak nikdy sa nič nezmení k lepšiemu, nikdy ten svet nezmeníme, ak tieto drobnosti robiť nebudeme. Čiže treba robiť tieto drobnosti. Ale častokrát sa za tým, že zmeniť Slovensko, zmeniť svet, skrýva niečo abstraktné, ako som hovoril. A ja by som vám teraz chcel povedať jeden taký krátky návod, že ako zmeniť ihneď Slovensko, že úplne rýchlo, za 20 minút, ovplyvniť to, ako bude vyzerať Slovensko. Predstavte si kartovú hru Žolík, ktorú určite poznáte, a predstavte si, že by ste mali možnosť pred každou touto hrou rozhodnúť o tom, že aké karty dostanete do nasledujúcej hry. To by bola paráda, nie? Že by ste si vybrali tie dobré karty a potom by sa vám hralo oveľa, oveľa ľahšie tá hra. A ja vám prezradím jedno tajomstvo, že takéto karty sa rozdávajú o týždeň, v sobotu, ale nerozdávajú sa hráčom karty, ale sú voľby do parlamentu. Mnohí z vás ešte nemajú 18 rokov a voliť ísť nemôžu, ale tí, ktorí majú, tak prosím vás, choďte voliť a rozhodnite o tom Slovensku. A tí, ktorí voliť nemôžete, povedzte svojim rodičom a súrodencom, nech voliť idú, lebo je to veľmi, veľmi dôležité. Tak ak by som to mal všetko zhrnúť na záver, tak je dôležité veriť svojim nápadom, aj keď vám všetci hovoria, že sú hlúposti. Pardon. Je dôležité šíriť pozitívny obraz o svojej škole, o svojej obci, o Slovensku. A je dôležité začať v malom. Netreba hneď meniť svet, stačí zmeniť to svoje okolie, ako tu už niekto zakričal. A teda ďalšou radou je, že navštív Don Lopašov a môžete si prisadnúť na lavičku a odfotiť sa tam. A teraz ešte potrebujem od vás spoluprácu. Je to taká rýchla úloha na záver. Potrebujem, aby bol každý z vás sústredený, a teraz to bude hlavne o vás. Pretože chcem, aby ste si odtiaľ to aj niečo odniesli. Tak chcem, aby ste v duchu doplnili túto vetu, že potešilo by ma, keby u nás v škole niekto zorganizoval, alebo u nás na ulici, alebo u nás v meste, niekto niečo zorganizoval. A dám vám pár sekúnd na premyslenie, že čo vám také prvé napadlo v hlave, a potom s tým budeme ďalej pracovať. Vidím, že rozmýšľate. To prvé, čo vás napadlo, je to správne. Teraz chcem, aby ste to v duchu si prečítali, že potešilo by ma, keby u nás v meste niekto zorganizoval a doplňte si to pre seba. A tá moja rada odo mňa je, že zorganizujte to vy. A potešíte veľa, veľa ľudí, pretože to, čo by potešilo vás, tak to poteší aj mnoho, mnoho ďalších. Tak veľmi chcem, aby ste si toto odtiaľto odniesli.
Pretože je lepšie o veciach rozhodovať, ako by sa nám mali len tak diať. A to je odo mňa všetko. Budem veľmi rád, ak na tých veciach, čo vás napadli, zapracujete a pokojne sa mi ozvíte, ak by ste s niečím potrebovali poradiť, alebo ak by vám všetci kamaráti hovorili, že to, čo chcete spraviť, je hlúposť. Ja vám ďakujem pekne a prajem ešte pekný deň.